Dunaj si tečie zatiaľ po svojom. Ďalej obrusuje hrádze a zanáša sa Štrkom. Hostí ťažké lodné súpravy aj ľahké člnky športovcov. V nespočetných ramenách vládne naďalej prírodná romantika. No sú miesta, kde sa idyla nenávratne skončila. Nastúpil pracovný ruch, ktorý nenecháva nikoho na pochybách, či to naozaj. V priestore pod budúcou Gabčíkovskou vodnou elektrárňou neprestajne pracuje bager známy nám z Vlaňajška. Aj veľký Dnieper, ktorý sem priplával takou zložitou cestou, je už naplno nasadený. Ďalšie dva sem priviezli po častiach na kolesách. Koncom septembra 80 tu stáli ešte takto, mlkvé, neoživené. Dnes už asi pracujú. Štrk sa zatiaľ vozí na niektoré preložky hrádzy, na úpravu terénu, na výstavbu železničných vlečiek alebo na príjazdové cesty. A neskôr to bude na násypy hrádzy prívodného kanála Hrušov-Gabčíkova. Dnes aj o 5 rokov potečie ešte Dunaj, kadiaľ tiekol po tisíce rokov. No potom bude musieť novou cestou, ktorú mu určil moderný človek 20. storočia. Želáme mu, aby to bola cesta ľahšia, bezpečnejšia a užitočnejšia, aj keď sme trocha smutní.